Tento príbeh je zo života a poviem ti ho, pretože túto chybu by si určite nemal spraviť. Nedávno som mal telefonát s jedným môjim klientom a hovorí mi, že kamarát ho presvedčil, aby si zobral úver pre neho sám na seba. No a dohodli sa, že tento kamarát mu to bude splácať. Najskôr bolo všetko v poriadku, ale ja už som vedel, kam tým smeruje. Povedal mi, že tento rok mu to ten kamarát prestal splácať. A teraz je vo finančných problémoch, má dlhy, všetko to zobral vlastne sám na seba. A teraz ponaučenie pre teba. Áno, ja viem, že väčšina ľudí nie je takých blbých, že by toto spravili, ale očividne v mojej práci sa mi ukázalo, že aj tohto sú ľudia schopní. Problém je v tom, že keď tento človek prestane splácať, tak ty s tým nespravíš nič. Môžeš riešiť právnikov, ale vieš, koľko ťa to bude stať úsilia, času a peňazí? Nikdy nemôžeš očakávať, že človek dodrží nejakú ústnu dohodu bez akejkoľvek zmluvy. Je úplne jedno, či je to kamarát alebo rodina. Nikdy v živote si neber úver na niekoho iného, pretože vždy si to odserieš iba ty.